tejto časti môžeme pristúpiť k samotnej praktickej výsadbe ovocného stromu. Jamu máme pripravenú, prekyprenú a vyživenú, tak môžeme pristúpiť k zatočeniu oporného kolu. Keď máme natočený oporný kôl, tak si vykopeme jamu akurát veľkú na korene. Do tej jamy primeriame a vložíme pripravenú sadenicu so zastrihnutým koreňom. Následne prihrnieme ku koreňom najjemnejšiu pôdu, oživenú o ten kompost, prípadne o dobre vyzretý hnoj, prípadne aj biouhlie. Následne koreňový systém prikryjeme, jemne utlačíme. Pomáhame si taktiež utriasaním kmienka stromu, aby nám pôda prilnula ku koreňom. Následne stromček uviažeme pevne o kolík. A upravíme okolie jamy. Vytvoríme zálievkovú misu a prekypríme okolie stromu, aby sme potlačili prerastanie trávneho drnu. Pri výsadbe ovocných stromov, ale aj iných stromov v krajine uprednostňujeme jesenný termín, aby sme využili kompletnú zimnú vlahu, ale aj na jeseň sa nám niekedy stáva, že pôda býva suchá, tak v tom prípade následne po výsadbe strom hneď zalejeme, aby nám pôda prilnula pekne ku korienkom a aby strom vo vlhkom a kyprom prostredí mohol začať koreniť. V tom prípade, ak vysádzame ovocné stromy na záhradke, kde dokážeme aj v priebehu roka dodatočne stromy zavlažiť, je tam kvalitnejšia pôda, môžeme využiť aj jarný termín výsadby, alebo v posledných rokoch častokrát namiesto jarných termínov výsadby vysádzame stromy aj v priebehu zimných mesiacov počas nemrazových dní. Je to určite lepšie, tá zimná výsadba, ako neskorá jarná výsadba. Existuje taký záhradnícky hoax, že balové, obalované sadenice sa môžu sadiť aj v lete počas horúčav. Nie je to pravda, lebo aj tie dýchajú, transpirujú a keď je 30 stupňov, tak sa im nechce ani koreniť, nezvládajú tú výsadbu a povýsadbový stres, šok je príliš veľký. Takže aj obalované sadenice začíname sadiť, až keď príde vlhké, chladné obdobie, ideálne v druhej polovici septembra. A tiež existuje ďalší hoax, že takéto balové sadenice nerežeme po výsadbe. Odporúčam ich rezať, a to z toho dôvodu, aby strom nemusel vytlačiť toľko šťav z koreňov do tej veľkej koruny, ale aby sme ho zredukovali a režeme na jar a strom sa nám odvďačí lepším rastom.